Takže sme tu. Ideme hrať Plant vs. Brainrot, čo som slúbil. Počkaj, nastavím vám kameru, aby ste všetko videli. OK, máte to. Tu vidíte všetky peniaze, všetko. Ako som tu farmil vo skríne, mám tu dobrých brainrotov. Určite som ich neoskemoval, ani kokotán, som neoskemoval, ani grapey, nie. Ideme predať. Dobre, nepredané, výborne. No, čo už narobíš, svet je krutý. No, tam je môj kamarát Sigma. Nepýtajte sa ma, prečo sa volá Sigma. Tu je druhý kamarát. Depko, LC. Nemôžem toto. Tak ho volám. Sigmuškina Garden. Obrovského Mr. Carrot. Plant tento, fajne. Najlepší má Mr. Carrot Lítos. Ak to vravím tle, nehnevajte sa na mňa, tu má ďalších. A teraz sme tu. Ideme sa pozrieť do stoku. Nič dobré tu není. Ako inak, čo som mohol čakať? Tu máš Rumbíno, čo dáva 20 000 dole. Kokotám, čo dáva 3 000. Ale proste tak si nažívam v tejto hre. Los. Napíšem mu ďakujem. Seed plus. Oh. Crazy Pizzanone. To sa musí zasrdiečkovať. Aj Lostralitos, aj Crazy Pizzanone. Dobre. OK. To čo mi dal? On mi dal seed. Puchnem mu sem, koľko dáva? 27. Dobrý kamoš. Crazy Pizzanone. OK. Na rebirth potrebujem. Iba ja už to mám. Ja môžem dať rebirth. Jej. Peniaze mi zmiznú. Jej, jupi. OK, to si zarobím hneď. Bum. Toto som oskemoval väčšinou, alebo aj som sa skamarádil s týpkami. Ale zarobil som si. Ešte nemám síce bilión, ale ok. Ale mám Hammerbet, jupi. Ktorá dáva 150, konečne dačo normálne. A čo potrebujem na ďalší? Flex? Los Ecolitos a takto nezískam tak skoro. Ja som to dal na rebirth. Ja som debil. No, dobré. A tým pádom tu bývalo dačo, veď tu nič není. Tu bolo vždy dačo. No, nevadí. Tak nechcem toto. Nie. To má trio. To musím dať. Cappuccino Assassino, to mám asi. Cappuccino Assassino mám, ako vždy. Ak by ste ma chceli zafrendať, proste sa pripojíte na mňa. Volám sa Hujuk51, dajte mi friend request. Ak by ste chceli takých z tých brainrotov. Bombínik. Sorry, neviem tak, ktoré brainroty hovorí. Boneka bol, ja to nemám.
Vo Vinicius s tými... Rainbow. Dobre, tak môžeme otvárať. OK. Otvorené, čo nám padlo dnes. Dáme Best Venot. Kokofan, Girafina. Škoda. Burbavony nemám. Nemám ani burbavony a Bombardino. Veď vždy som mal Bombardiro. Argentino Ormali, aha. To asi nemám. To nemám. Mám Eggplant, jej. Jupi, to je také dobré mať Eggplant. Neviem, prečo sa mi to takto všetko laguje. Sorry. Pozrieme sa do stoku, veľkej nič. Ale zase Eggplant si kúpim, ten sa vždy hodí. No, takže idem sa ešte pozrieť na kamošov, ktorý tu ešte je, čo sa čudujem. Proste jeho záhradka, nič moc. Moja záhradka je najlepšia. No, nie je najlepšia. Sigmy je najlepšia. Lebo kto má takéto Mr. Carrot väčší, nech sa na mňa potom napojí, keď ma bude mať tá frenta a nech mi to ukáže. Ak má takto väčšieho. No, takže on má už všetko. Kámo, tak tento to vyfarmil dobre. Toto som ani nevedel, že má. Výborné. Tomu ajku závidím. Takže toto je jeho záhradka. Obrovský Mr. Carrot, čo sa mi ani nezmestí na obrazovku. Takže ja sa idem zabiť. Krek. A tu nie je žiadny, lebo toto je jeho súkromný server. Takedy mi vypadnú slova z hlavy. Takže, sorry. Team Cheese. Trulimelo, trulicina, ballerina, cappuccina. La glasa. What? Vidíte to? On sa pýta, ako sa volá kanál. Potom poviem no takže toto by mohlo byť aj pre dneska všetko. Potom mi píšte, no nepíšte, proste mi, ak ma budete mať za frenda, tak mi proste povedzte, že what? Tak mi povedzte, že čo chcete natočiť ďalšie, ale ja tu mám zalagovaných brenotov. Bugy. What the heck? A prečo sú naspídovaní? Inak chat napíšte V-Sigma. OK. No tak pre dneska je to všetko. Potom mi píšte na Robloxe všetko, čo chcete točiť. OK. Tak čus bus.